pri ďalšom videu. Dneska by som chcel ukázať takú vychytávku nejakého takého deduška z Ruska, pravdepodobne on býva niekde tak v Jakutsku, ak som to dobre pochopil, a žije takým životom ako naši starí alebo prastarí rodičia a väčšinou používa taký zdravý sedliacky rozum a jeho obľúbený nástroj je sekera. On sa živí viac menej rybolovom, ak som to dobre pochopil z tých videí. Možno ťažbou nejakého dreva, takže on má nejaké také vychytávky. Pozerám jeho videa, toto sa mi veľmi páčilo. Otvára konzervu pomocou sekery a sekeru používa ako taký univerzálny nástroj skoro na všetko, aj keď na každej ruke mu chýbajú aspoň dva články prstov. Tak tam uvádzal, že v podstate nikdy sa sekerou ani nožom on používa tie jakutské nože neporezal, lebo oni sú brúsené pod určitým uhlom, takže človek ich musí tak držať, že sa údajne neporeže a tie články, čo mu chýbajú, sa stali pri nejakých tých zraneniach, ktoré mal pri tej svojej práci. Takže veľmi sa mi páčilo, ako otváral konzervu. On má síce 80 rokov, ale jeho chodí natáčať jeho synovec a robí nejaké také krátke videá a trošku mi to pripomína našich starých rodičov, ktorí všetko, čo si dopestovali, si zavárali pús. Okrem toho on ešte loví nejakú tú zver a hlavne sa venuje tomu rybolovu. No ale to som odbočil, takže poďme na to otvorenie. Ešte musím povedať, že mám domácu pečeňovú paštetu, ktorú som ešte netestoval, tak som zvedavý, že čo tam bude. Ja to trošku ešte vyzumujem, aby to bolo lepšie vidno. No, v princípe je to niečo na ten štýl, ako som ja otváral špičkou noža tým, že ja som udieral a tu budeme používať vlastne váhu a silu tej sekery. Čiže si dáme nejako takto na kraj a buchnutím vlastne prerazíme vždy dookola tú konzervu. Takže ideme na to. Hlavne je to určite bezpečnejšie ako zase len používam špičku dolnú tej sekery a pekne to ide. Takže je to nejaký taký lesácky starý spôsob, predpokladám. Tí ľudia v tom Jakutsku alebo okolo toho Sibíru si museli poradiť. Takže ak si nechcel on tupí nôž, tak to vymysleli takto, takže dáme na ten roh a iba udrieme. On väčšinou otváral s tým nejaké také tušie mäsové konzervy. A ja tu mám tú domácu paštiku. Ale funguje to pekne, takže používal som vlastne len túto časť, tento roh. A búchal som a pekne nám to otvorilo pečeňovú konzervu. Takže 80 ročný starý ruský závesák má určite veľa skúseností a pozerám nejaké takého videa a také tie vychytávky, budem to skúsiť nejako, budem sa pokúšať to nejako prezentovať.